Ahojte, dnes si bližšie predstavíme levandulu. Pozrite sa, aká krásna a nádherne vonia. Takúto levandulu si môžete pestovať doma na záhone alebo na balkóne. Miluje slniečko, nepotrebuje veľa vody, je to skôr taká suchomilná rastlinka, preto potrebuje svetelné stanovište. Keď si ju zasadíte doma na balkón, tak treba dať do nádoby buď kerázy na spodok alebo nejakú drenážnu hmotu. Má rada takú vápenatú alebo piesečnatú pôdu, takže ľudia to môžete zmiešať s pieskom, aby sa jej udržala vlaha a nemuseli ste ju teda toľko polievať. Nesmie byť premokrená. Potom vám takto nádherne vykvitne. Kvietky si môžete vysušiť a z vysušených kvetov môžete spraviť takýto nádherný aranžmánik alebo použiť na čaj alebo kúpeľ, poprípade vyrobiť takéto krásne voňavé drevuška. Alebo takéto niečo, pokiaľ ste kreatívni, môžete využiť levandulku aj na takýto spôsob. Ak nie, ale milujete vôňu levandule, tak sa môžete zastaviť u nás na predajni, kde máme v ponuke takéto úžasné voňavé sviečky. Nádherne voňajú, úplne pripomínajú levandulu. Takže tešíme sa na vašu návštevu. Ahojte!